Bombardovanie Bratislavy 16. júna 1944 je považované za jednu z najtragickejších udalostí v histórii mesta počas druhej svetovej vojny. Tento deň znamenal prvý letecký útok amerického letectva na hlavné mesto Slovenskej republiky a bol súčasťou širšej kampane západných spojencov proti cieľom osy v strednej Európe. V roku 1943 sa územie slovenského štátu dostalo do dosahu amerického letectva operujúceho v Stredomorí. Koncom tohto roka sa 15. letecká armáda USA zapojila do ničenia strategických cieľov v regióne, vrátane ropných rafinérií, ktoré boli kľúčové pre vojenskú mašinériu Nemecka. 16. júna 1944 158 bombardérov B-24 Liberator odštartovalo z južného Talianska s cieľom zaútočiť na bratislavskú rafinériu Apollo, ktorá sa podieľala na produkcii Nemeckej ríše. Útok sa uskutočnil v 4 vlnách v čase 10:11 a 10:21. Okrem rafinérie boli cieľmi aj zimný prístav a Štefánikov most cez Dunaj. V dôsledku náletu bolo poškodených množstvo obytných budov a významných stavieb, vrátane Slovenského národného múzea a mestských plynární. Americké vedenie letectva zhodnotilo výsledky náletu ako veľmi dobré, pretože bratislavská rafinéria bola zničená na 80%. Podľa rozličných odhadov si bombardovanie vyžiadalo životy 118 až 770 osôb. Údaje sa rôznia. Až 717 ľudí bolo po nálete nezvestných a 585 ich museli ošetriť. V samotnom areáli rafinérie zahynulo počas náletu 74 zamestnancov. Materiálne škody boli obrovské, ale ešte výraznejší bol psychologický dopad na obyvateľstvo. Na jednej strane posilnilo odbojové tendencie a na druhej strane obracalo verejnú mienku proti spojencom, najmä Američanom. Tento útok tak zmenil vnímanie vojny medzi slovenským obyvateľstvom a viedol k vážnejšiemu vnímaniu leteckých poplachov. Bratislava si ale nevydýchla a nasledovali ďalšie bombové útoky, vedené ako americkým, tak aj sovietským letectvom. Celkovo ešte 6-krát, a to 20. septembra 1944, 14. októbra 1944 a potom 6. decembra spomínaného roku, ďalej 7. februára a 26. marca 1945, sovietským letectvom 21. a 22. februára 1945. Tieto útoky už obyvatelia Bratislavy nebrali na takú ľahkú váhu a väčšina sa aj snažila dostať sa do protileteckých krytov. Našťastie ani jeden útok už nedosiahol intenzitu toho prvého. Nevybuchnuté bomby a kontaminovaná pôda sužovali okolie rafinérie ešte desiatky rokov po vojne. Bombardovanie Bratislavy 16. júna 1944 ostáva v pamäti ako pripomienka hrôz vojny a jej dopadov na civilné obyvateľstvo.